Rebrík do Kulína, to si musíte ísť. To je 8 a hore. Ja mám prsty. A keď chcete, ja vám vyťahnem to. Keď nechcete si ťahať. Môžem ťahať. Pán magister vyťahol. Počúvaj, Gabi, ten spodák si chyť a práve cvakni tú kocku. Dobre sa postav, doľava máš taký dobrú nohu. Spomeň si na mládí, Ríšo. To je dosť dlhá minulosť. Hej. Dobre. Áno, to je správne. Musíš spraviť taký väčší krok, aby si sa dostal na ten šúter, čo je v tom tej škáre, ale inak to ide v poriadku. Dobre. Aby som ťa neobmedzil, nie? Ja vám teraz akoby Čaute. Môžem vás to prosiť, že než budete odchádzať, potom skontrolujete, či nemáte o jedného sprievodca naviac. Lebo my sme mali veci vedľa seba a na takom svojom ruksaku sme mali položeného sprievodcu a není tam. A zároveň nám tam pribudlo jedno lano, je tam nejaké. A je tam ešte taký horný úles. To bude naše. Hej. Paťo, koľko máme týchto sprievodcov? Že im chýba jeden sprievodca a že Majú jedno na lano. To chýba komu? Ale to tam boli dotiahnuť, že ty stali zo zeme tam A ty si to už vyťahol? A teraz ideš to ťahať? Akože chcel som, ale keď chcete ísť, tak sa neviem dať čo ide. Myslím, že možno aj toto tu kľudne. Čo? A už je to... Dobre, dobre, Ačka, ideš. Nevážne, obud dole. Drž ma. Ríšo ťa drží. Čo mám? Aj keď mám čo držať? Nie, drž ma, neviem, kde mám ísť. Ešte? Ja nepočujem v horách, že kávu takto varí. Počúvaj. No, Dobre, choď. ešte jednu cestu a... Díky. Ja zdravie. Ja mám tu svoje kalórie. No, to treba našlapať. Máme v mrazáku. Je to dobré. To zvonenie, to sú cikády. To sú nahraté. Počúvam. No? No? Kurva se neříká. To bolo nekúšať kávu. Daj ma hore, že vieš, tak kávu. No. Vole, políska. Je voľa, čo volou? Áno, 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 áno.
vydrží.